Zatvorenie neuloženej prezentácie. Kliknem na hlavnú ponuku súbor a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku zavrieť. Otvorí sa mi dialogové okno, ktoré ma vyzve na uloženie alebo neuloženie zmien, ktoré boli v danej otvorenej prezentácii prevedené. Kliknem na tlačidlo OK, sa daná prezentácia uloží so všetkými zmenami, ktoré vznikli a zároveň sa zatvorí.